Ja by som to na vašom mieste inak nepodpisoval. Lebo sa to ešte môže všelijako celé zmeniť. Ale... No, pretože tí štyria sú moji bratranci. Čo? Čože? A to čo si doteraz zatajoval? Že sú to tvoji bratranci? Haha, húrka, tak to pekné, pekné kvietky máš v rodine. Pekné kvietky. Ty si si to vymyslel. Nevymyslel! Lebo celé to bolo tak, že keď sa môj ujec ženil, keď si bral Majcikovie Gitku za ženu, tak ona má sesternicu, Vlaďku. No. No, a Vlaďka tá sa zase vydala do Ľubietovej za evanjelického farára. Ten mal brata, mladšieho, ktorý bol aj kostolník zároveň a volal sa Andel. A mal so svojou ženou Zuzou štyroch synov a to sú oni. Jej tak. Aha. Húrka, takže práve preto, že to je tvoja blízka rodina, by sme ich nemali ako čo, zatknúť? No. A ty kde žiješ, Húrka? No, ale veď predsa, keď oni sú rodina mne. No. A ja som rodina môjmu strýkovi. No. Tak aj oni sú rodina môjmu strýkovi. Ktorý pracuje kde? Na ministerstve. Tak, a bude sa pekne musieť hanbiť za túto svoju peknú rodinu. Lebo budú sedieť všetci štyria rodiny v base, až kým nesčernajú, Spomaľ, Boborovský. Spomaľ, Boborovský. Nájdeme aj iné riešenie. Vyšný. Áno. Choď. A vypusti ich. Ale... Zober tašku a zabal... Ticho! Zabalím ten ich hlup, nech to nestratia cestou. Ale nech ich... Ticho! Nech ich už nikdy v živote viac nevidím, jasné? A čo?